Ja som za to veľmi rada, že som bola oslovená. Táto ponuka je pre mňa absolútne samozrejmá a vlastne vôbec som neváhala nad tým, že či do toho ísť, pretože si myslím, že je to akcia, ktorá naozaj má už veľké úspechy a pomáha to naozaj v vedomí žien aj mužov v boji proti tejto zákernej chorobe. A ja sa priznám, neviem, či som bojovník, chcem veriť, že áno. Dúfam, že to nebudem musieť nikdy takouto cestou zistiť. Mala som už situáciu, kedy mala som proste nález, keď som išla na mamografiu. A tam som si 2 týždne prežila naozaj vo veľkej úzkosti čakania na výsledky, ktoré našťastie dopadli dobre. Ale teraz chodím o to viac pravidelne na kontroly. A v tej chvíli som si uvedomila, že ten strach, ktorý ma ovládal, bol veľmi veľký a veľmi silný. A pripadala som si v tej chvíli ako zbabelec. Ale myslím si, že by som sa dostala cez ten strach, že by mi to stálo za to bojovať. Lebo čo iné by mi zostalo? Asi len tá sila, ten boj, že to zvládnem. A veľmi obdivujem všetkých, ktorí vedia s týmto bojovať. A myslím si, že je to cesta k úspechu, pretože tá psychika robí strašne veľa. A že viera v to, že ten boj dopadne dobre, je strašne dôležitá.